V predchádzajúcom videu sme sa dozvedeli, že v mikrovlnke zohrieva jedlo elektromagnetická vlna a že táto vlna sa podobá na vyššie harmonické kmitanie gitarovej struny. Dnes si povieme, ako presne toto zohrievanie funguje a ako sa pomocou čokolády v mikrovlnke dá odmerať rýchlosť svetla. Jedlo sa v mikrovlnke ohrieva tým, že molekuly vody, ktoré sa v ňom nachádzajú, reagujú na elektromagnetické pole. Keďže to sa neustále mení, molekuly vody sa otáčajú a pri tomto pohybe vzniká teplo, ktoré jedlo ohrieva. Preto je aj ťažké veci v mikrovlnke rozmrazovať. V mriežke ľadu sú molekuly vody viazané oveľa silnejšie a ich pohyb je oveľa menej výrazný. Molekula vody je ako celok elektricky neutrálna a preto by na elektromagnetické pole nemala nijak reagovať. Ale náboje v molekule vody rozdelený nerovnomerne. Niektoré jej časti sú nabité trochu kladne a niektoré trochu záporne a to umožňuje interakciu s poľom. V zložitejších molekulách je náboj rozdelený rovnomerne a preto na elektromagnetické pole nijak nereagujú. Preto sa ani nemusíme báť, že nám mikrovlny zničia dôležité vitamíny. Čím výraznejšie elektromagnetické pole kmitá, tým výraznejšie sa jedlo v danom mieste zohrieva. Jednoducho preto, že pohyb molekúl je výraznejší a vzniká viacej tepla. Naopak v miestach, kde vlna nekmitá, sa jedlo nezohrieva vôbec. Preto sa do mikrovlniek dávajú otočné taniere, ktoré jedlo presúvajú a v chladnom mieste nie je stále ten istý kúsok. Že to tak naozaj je, veľmi dobre uvidíme na niečom, čo výrazne reaguje na zmenu teploty. Napríklad na čokoláde. Keď z mikrovlnky vyberieme otočný tanier, vložíme do nej celú tabuľku čokolády a zapneme tak na 20-30 sekúnd, na čokoláde uvidíme roztopené miesta. Presne v týchto miestach elektromagnetické pole kmitalo najvýraznejšie. Možno sa pýtate, prečo tento problém nevyriešime zahraním viacerých elektromagnetických vln s inou frekvenciou, podobne ako na gitare. Odpovedí je hneď niekoľko. Nie všetky frekvencie sú vhodné na ohrievanie jedla, nie všetky frekvencie sa dajú jednoducho a lacno vyrábať, a nie všetky frekvencie môže len tak hockto v kuchyni produkovať. Zo vzdialenosti dvoch roztopených miest na čokoláde vieme určiť rýchlosť svetla. Už v minulom videu sme si povedali, že frekvencia stojatej vlny je od základnej frekvencie toľkokrát väčšia, koľko kopcov sa nachádza v jej profile. Keď teda vynásobíme vzdialenosť dvoch kopcov frekvenciou, mali by sme dostať číslo, ktoré je rovnaké pre každú stojatú vlnu a ktoré má rozmer rýchlosti. Ale rýchlosti čoho? Nie je to rýchlosť ničoho na stojatej vlne, je to rýchlosť postupných vln, ktoré sa šíria v tom istom médiu. To sú také vlny, ktorých tvar sa nemení, ale pohybuje sa doprava alebo doľava. Ako z dvoch postupných vln môže vzniknúť stojatá vlna a ako súvisia vlastnosti týchto vln, sa dočítate v linku v popise videa. Vlny elektromagnetického žiarenia sú svetlo. Čokoládou v mikrovlnke meriame rýchlosť ich pohybu, takže rýchlosť svetla. Na zadnej strane mikrovlnky sa dočítame, akú frekvenciu majú vlny v nej. Bude to s najväčšou pravdepodobnosťou 2450 MHz. Ešte si musíme dať pozor na to, že vzdialenosť dvoch kopcov stojatej vlny je iba polovica vzdialenosti kopcov postupnej vlny. Takže číslo, ktoré odmeriame, musíme vynásobiť dvomi. Ja som nameral asi 6,4 cm, čo dáva rýchlosť svetla asi 314 000 km za sekundu. Tabuľková hodnota je 300 000, takže by som povedal, great success. Dnešnou domácou úlohou teda nie je nič menej, ako odmerať rýchlosť svetla. A neuhnať si pri tom cukrovku. Ako vždy, prečítajte si viacej v linku v popise videa a prihláste sa na odber videí od Matfyzie.